Vítajte v klube HC Tatran Stupava. Chcem vám predstaviť život našich prípravkárov. Páči na turnajoch, ktorý organizuje náš klub? Ako sa vám páči? Strašne veľmi dobre. V čom to je také dobre podľa teba? Že niekedy vyhráme, niekedy niečo dostaneme a je to dobre. A už si niečo vyhral v našom klube? Áno. Čo také? No, medailu a čokoládu. Chcel by som sa opýtať, ako sa ti páči v klube HC Tatran Stupava? Pekne. Pekne sa ti páči? Je to tu dobré a zábavné. Prečo si sa dal na hádzanu a prečo práve klub HC Tatran Stupava? Lebo môj dedo bol hádzanár, tak som sa chcel prihlásiť, tak som sa prihlásil. Lebo ma to celkom bavilo a že sa tam vyrábali dresy a minulý rok som bol na florbale a bolo to zle. No. Môj brat na ňu chodí a je mu tam dobre, tak som sa rozhodla, že proste super. Hádzana ma veľmi baví a veľmi ma baví. Ako sa ti páči na veľkých turnajoch, ktoré organizuje náš klub? Dobre. Čo sa ti na tom najviac páči, na tých zápasoch? Že dávame góly. Chcem sa ťa spýtať, ako si sa ty dostal do klubu HC Tatran Stupava? No, myslel som, že to najskôr bude nudné a potom som si uvedomil, že to bude také dobré a na turnajoch to hlavne také dobré. Čo ťa tak získalo, že aha, teraz budem chodiť na hádzanu? Turnaje. Turnaje? To je veľké mini hádzanárske, keď tu je 300-400 detí, tie? Dobre, chcem sa ťa spýtať, ktorý tréner sa ti najviac páči a prečo? Maroš, a preto, lebo nám dáva také dobré cvičenia a niekedy sa aj hráme nejaké hry. Ivanka, ja by som si ťa spýtal, prečo si dala ty na hádzanu? Aby som vedela lepšie hádzať a aby som proste vedela niečo aj, ako aby som vedela lepšie bežať aj hádzať. Aby som bola dobrá. A Juka, chcel by som sa spýtať, prečo sa dala na hádzanu? Lebo som mám tú kamarátku a hovorila mi stále, že to je dobré a také veci. Kamarátka, to sem dotiahla. Chcem si ťa spýtať, ako sa ti páči v našom klube HC Tatran Stupava? Je to tu dobré. Je to tu dobré. Čo také najviac ťa zaujalo? Tie cviky a také veci. Čo nám hovoria na to tvoji rodičia, že chodíš na hádzanu? Sú z toho radi. Sú radi? A chcem sa ešte spýtať, čo by si odkázal našim fanúšikom na diaľku? Že nech fandia stále HC Tatran Stupava. Dobre, ďakujeme.
je to. Chcem sa ťa spýtať, ktorý z trénerov sa ti najviac páči na tréningoch? Ty. A ďalší? A potom Rudo. Jaký Rudo? To som ja. Ne. Potom Dráškovi. Áno.